Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, som v kapitole menom Kvantifikátory. Som trochu hladný. Biraz, to je trochu. Biraz. A čím? A čím? Pastanın tümü benim. Celý koláč je môj. Pastanın tümü, to je privlastňovacia genitívna konštrukcia. Základ toho druhého slova je tým. Takže celý koláč je môj. Veľa ľudí je jablko každý deň. Veľa, birçok. Birçok. Ľudí. Kişi. Každý deň. Her. Gün. Nejaké jablko. Bir. Elma. Je. Yer. Bütün elbiseler kırmızı mı? Sú všetky šaty červené. Kniha je trochu stará. Kitap. Kitap. Trochu bude biraz. Biraz. Eski. Eski. Birçok kişi her gün bir elma yer. Veľa ľudí je jablko každý deň. Málo žien pláva v mori. Málo. Birkač. Birkač. Žien. Kadın. V mori. Denizde. Pláva. Yüzüyor. Yağmur az yağıyor. Trochu prší, doslova trochu padá dážď. Tá cestovina je veľmi malá. Tam tá cestovina. O. O. Cestovina. Makarna. Veľmi. Čok. Malá. As. Celý koláč je môj. Koláč tam už máme. Celý je tým, ale musíme dať privlastňovaciu koncovku, pretože toto máme privlastňovaciu konštrukciu genitívnu. Pastanın tümü benim. Birkaç kadın denizde yüzüyor. Trochu. Žien. V mori. Pláva. Mori práva niekoľko málo žien. Celý koláč je môj. Pastanın. Pastanın. Tümü. Tümü. Nie tým, potrebujeme koncovku privlastňovaciu. Celý koláč je môj. Benim. Niekoľko málo dobrých mužov. Birkač. I Adam. Biraz birajíč. Biraz. Trochu. Piva, pi. Napísať trochu piva. S Bohom a ďakujeme za všetky ryby. Hoščakal ve bytyn. Balíklar ičin tešekirler. Túto knihu mám aj na pozadí, len ten úvod je trocha iný, aj tam ešte pridané O. Miesto Hoščakal je tam Elveda, ale tiež to znamená s Bohom, a je tu pridané ešte O. Je to kniha od Douglas Adamsa. Je to séria stoparov z prievodca galaxiou. Ako on hovorí, štvrtá časť trilógie. Nepomenul som sa naozaj, štvrtá časť trilógie. Istanbul'da birçok cami vardır. V Istanbule je veľa mešit. Alebo mnoho.
İstanbul'da birçok cami vardır. Ano. İstanbul. İstanbul'da birçok. Teraz idu mešiti. A je. Stancovkov dir. İstanbul'da birçok cami vardır. V Turecku je 76 miliónov obyvateľov ľudí. Chýba nám tam iba slovíčko ľudia, kiši. Türkiye'de 76 milyon kişi var. Pastanın tümü benim. Kolaç celý môj. Pastanin tümü benim. Moj. Bütün elbiseler kırmızı mı? Všetky šaty červené, sú opytovacia častica, sú všetky šaty červené. Bütün elbiseler kırmızı mı? Tak by to malo byť. Bütün elbiseler kırmızı mı? O makarna çok az. Tam tá cestovina je veľmi malá. O makarna čok as. Perfektne.